Dobrý deň, devčatá. Tak predvádzam vám model šatočiek, taký romantický, s kvetinkami. Je vyrobený z viskózy, ktorý obsahuje 5% elastánu. Tento model máme vo veľkostiach 36, 38, 40 a máme ho v týchto farbičkách, ako mám na sebe, modrý, zelený s ružovými kvetinkami a potom takéto dve pudrové farby. Na tomto modeli je zaujímavé to, že tu v rukave je taký prestrih spravený, taká slza a zaväzuje sa takouto mašličkou. Hej, takto. Si zaviažete tak, ako vám treba na obvod ručičky. Ja mám obvod hrude 100, ja mám na sebe veľkosť 36, takže ako som povedala, máme ich len do veľkosti 40 a 40 môže mať obvod hrude tak 110. Telefonujte na telefónne číslo 0903 550 720. Prídite, vyskúšajte alebo mi pošlite fotku, že chcete poslať, ja vám pošlem, pofotím, komunikujme. Ďakujem vám.